Poďme. Si útek. Môže byť, jak chceš. Tady, jak sme došli. Áno, dosť veľa. Kokos, jedna lavica. Na sídlisku, kde panelák v priemere žije 200 ľudí, je opustená škola. Čo, nemajú kam dať deti? Chápeš tomu? Čo to je, jaká politika potom? Posledná lavica. Toto koľko bordelu. Čo ostalo? Kde bola sprcha? To si videl? Nie. Na chodbe. Klasické školské záchody. Jaká zbierka u neho. Kúpne v kancelárii to vyzerá. Kontajnerov tu nám musí byť dosť. Cielne, aha. Fuj.
Poďme. Si utek. Môže byť. Jak chceš. Tady jak sme došli. Akože pri úteku je najlepšie ísť tady, ak sme došli, ne? Že pri úteku najlepšie tady ísť, ak sme došli. To je, ale zase neutekáme, my sa nezmíname. Jedáleň. To iba takto cez okno ukážem. Takže toto bola opustená základná škola v Piešťanoch. Možno sem chodil aj Paťo Rytmus. My sa vidíme na budúce. So mnou dneska bol Ivan. Daj tam odber, like a pripoj sa na členstvo.